každom z nás drieme hrdina. Je to mýtus, povera alebo vidina. Jeden má silu, druhý vedomosti, tretí pocit bezpečnosti. Každý z nás sa snaží počas života spoznať, čo sú veci ako ochota a prečo ľudia vyrábajú robota. Jeden má silu tlačiť činky celý deň, kým není jak Hulk, pevný ako peň. Druhý má vedomosti a z akejkoľvek okolnosti využije skúsenosti. Tretí má dobrý hlas, spieva pre nás nové pesničky. Niektorá tvári pozná obsah chladničky, niekto má iné koničky, napríklad stavať chodničky. V každom z nás drieme hrdina. Je to mýtus, povera alebo vidina. V každom z nás drieme hrdina. Je to mýtus, povera alebo vidina. Niekto je silný, ohybakový, niekto má rád dedinu a stáva stohy. Niekto rád píše slohy a niekto má talent, má rýchle nohy. Každý z nás má v sebe niečo, každý sa v niečom našiel, niekto vo vyrábaní sviečok. Byť hrdina není len mať super schopnosti, vymakané telo, dokonalé prednosti. Niekto sa cíti silný ako Hulk, niekto dokáže dobrý small talk, niekto sa cíti dobre, keď pomôže zvieraťu, kľudne aj kobre. Niekto sa cíti ako Batman a niekto paparát ako Pac-Man. Povera alebo vidina, každý je taký, aký byť cíti. Mama je zákon, príde vylepí ti. Niekto sa cíti ako hrdina na nete, cíti sa ako Rambo, keď ťa urazí vo vete. Niekto sa cíti ako diplomat, niekto sa cíti ako robot, často hrá automat. V každom z nás je hrdina, je to mýtus, povera alebo vidina. Možno